Ahoj Nitra, rozhodol som sa zapojiť do výzvy nadácie Slovenského olympijského a športového výboru. Jej cieľom je upriamiť pozornosť na akútny nedostatok krvi po celom Slovensku. V dnešnej dobe zo všetkých strán počúvame o hrozbe koronavírusu. Sú však aj iné, nemenej dôležité témy, ktorým by sme sa mali venovať. Jednou z nich je určite akútny nedostatok krvi po celom Slovensku. Preto prosím, zapojte sa do našej výzvy, darujte krv a pomôžte tak ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú.